Takže ďalšie video, budeme môcť očakávať také trošku nezvyčajné auto Nissan Murano, označenie typu Z51, motorizácia 2,5 DCIčko, 140 kW, 450 Nm, 4x4, uzamykateľný stredový diferák, 20 palcové kolieska, vybava koška, Bus Audio, vložka v rezervnom kolese ako subwoofer, 10 reproduktorov, hrá to krásne. No a môžete sa tešiť v najbližšom týždni video, test a trošku si niečo povieme o tomto modeli, o predchádzajúcom modeli, ktorý sa im trošku vydaril, trošku nevydaril, záleží ktorý trh situovaný. A ten nový model Z52 nemáme k dispozícii, možno tú Z50, ako náhle sa dostaneme k nej, tak to urobíme porovnanie. Tam to je síce benzín, toto je diesel, ale veľkosťou, tvárom a ostatnými vecami. Takže sa máte na čo tešiť, takže sa s vami lúčim a dajte follow, dajte zdieľať, dajte odoberať tento kanál, budem rád za vašu podporu. Díky.